okná boli správne namontované. V prípade tohto multikomfortného domu okná prichádzajú už z výroby vybavené páskami. Pri montáži sa pásky jednoducho upevnia na stenu, kde zabezpečia trvalé vzduchotesné spoje. Fasáda je zateplená 2 vrstvami dosiek z minerálnej vlny celkovej hrúbky 26 cm. Pre túto stavbu bolo potrebné získať osobitné povolenie výrobcu, keďže išlo v tej dobe o neštandardné riešenie. Dosky sú lepené celoplošne, aby sa zabránilo prúdeniu vzduchu medzi izolačnými vrstvami, čo by mohlo vážne poškodiť izolačný účinok. Druhá vrstva dosiek je kotvená špeciálnymi hmoždinkami. Okná musia prinajmenšom lísovať s vonkajším povrchom steny. Ešte lepšie je, tak ako vidíme na tomto príklade, ak sú osadené priamo do izolačnej roviny. Týmto spôsobom je možné zabrániť tepelným mostom, ktoré sa pri oknách objavujú. Tepelne slabšie miesta, ako sú roletové krabice a vodiace lišty pre tieniace prvky, sú vybavené špeciálnou vákuovou izoláciou. Tieto panely hrúbky 1,5 cm majú rovnaký účinok ako klasická izolácia hrúbky 8 až 10 cm. Následne sa aplikuje výstužná vrstva so zapracovaním sklotextilnej výstužnej mriežky. Sklotextilná výstužná mriežka prenáša namáhania, pnutia cementovej vrstvy a zabraňuje vzniku trhlín. Všetky inštalované potrubné rozvody v budove boli obalené izolačnými materiálmi. V porovnaní s neizolovaným potrubím to môže priniesť ročné úspory až do výšky 5 eur na bežný meter potrubia. Za účelom zvýšenia komfortu bývania a zníženia tepelných strát, strop nad nevykurovaným pivničným priestorom bol taktiež zaizolovaný. Ďalšia vrstva izolačných dosiek sa použila aj na steny. Takto aplikovaná špeciálna izolácia z minerálnej vlny slúži ako prevencia pred prienikom chladu z pivničných priestorov cez priľahlé konštrukcie. Vzhľadom na nerovný povrch sa použili nehorľavé dosky z minerálnej vlny, lepené po obvode a kotvené hmoždinkami. Následne môžu byť dosky omietnuté a opatrené náterom. Pred ukončením stavby je vzduchotesná rovina domu testovaná pomocou blower door testu. Zabezpečiť vzduchotesnosť je veľmi dôležité, pretože všetky netesnosti umožňujú vlhkému studenému vzduchu preniknúť v zime do objektu, v dôsledku čoho môžu vzniknúť vážne poruchy spôsobené prúdením vzduchu, vlhkosťou a vznikom plesní. Ako prebieha blower door test? Pomocou výkonného ventilátora vytvoríme v dome podtlak. To nám umožní zistiť všetky neutesnené praskliny a otvory. Potenciálne slabé miesta, ako napríklad ostenia, parapety, zásuvky, samozrejme strešné plochy a ich napojenia na okolité konštrukcie, musia byť veľmi pozorne skontrolované. Vďaka špeciálnemu meraciemu zariadeniu je dokonca možné merať rýchlosť prúdenia infiltrujúceho vzduchu. Takýto test stojí okolo 300 až 600 eur. Nie je to málo, ale sú to dobre investované peniaze. Na základe výsledkov skúšok môže majiteľ domu včas prijať potrebné nápravné opatrenia a tak sa vyhnúť poškodeniu konštrukcie v budúcnosti. Multikomfortný dom rodiny Macik je teraz veľmi dobre zaizolovaný, od strechy až po pivnicu. Tým je zaistené na mnoho rokov dopredu, že dom bude spĺňať budúce normy a požiadavky. Do tej doby sa bude rodina Macik tešiť vysokému komfortu bývania a nízkym nákladom na vykurovanie. Pre nasledujúcich 60 rokov sa rodine Macik podarilo znížiť náklady za vykurovanie na minimum. Všetci urobili pre budúcnosť rozhodujúci krok k ochrane svojho domova, svojej rodiny a nášho životného prostredia.
Na jednej strane sa rodine Macik podarilo zvýšiť hodnotu domu a na druhej strane sa podarilo výrazne znížiť emisie CO2. Namiesto 89 tón sú ročné emisie iba 8 tón. Rovnaké množstvo emisí CO2 vyprodukuje moderný kamión za 14 dní. Rozhodnite sa aj vy pre multikomfortný dom. Ušetrí vám peniaze a pomôže znížiť emisie CO2. Zhrnutie. Pred renováciou bol dom veľmi zle izolovaný. V dôsledku toho náklady na vykurovanie boli príliš vysoké, kvalita bývania veľmi nízka a hodnota domu sa neustále znižovala. Pred renováciou náklady na vykurovanie predstavovali 5 000 eur ročne. Po viac ako 30 rokoch by táto suma narástla až do výšky 150 000 eur. Po renovácii domu na multikomfortný dom Isover ich ročné náklady na vykurovanie sú len 350 eur a počas 30 rokov by to mohlo zodpovedať sume 10 500 eur. Je to veľmi účinný spôsob, ako ušetriť peniaze, ktoré potom môžete použiť napríklad na príjemne strávenú dovolenku s vašou rodinou. V dôsledku renovácie sa ročné emisie CO2 znížili z 89 tón iba na 8 tón. To je cenný príspevok k ochrane nášho životného prostredia. Rovnako dôležité je, že akustická a tepelná pohoda sa nesmierne zlepšila. Rekonštrukciou strechy sa tepelné straty znížili 9-krát. Vďaka tomu v lete je v podkroví príjemne chladno, v zime útulne a teplo. Aplikáciou izolácie z minerálnej vlny sa tiež výrazne znížila hladina exteriérového hluku, vďaka čomu si môže rodina teraz naplno užívať pokojné a tiché prostredie svojho domova. Renováciou obvodových stien a inštaláciou špeciálnych okien s izolačným trojsklom by mohli byť tepelné straty cez obvodové konštrukcie 9-krát menšie. Renovácia a izolácia stropu pivnice výrazne zredukovala tepelné mosty a takisto prispela k podstatne vyššej úrovni komfortu a značnej úspore energie. Vychutnajte si vynikajúci komfort bývania v dokonalej kombinácii s nízkymi nákladmi na vykurovanie a nízkymi emisiami CO2. Rozhodnite sa pre multikomfortný dom od Isoveru.